Ahoj, volám sa Lukáš Grešo, som z portálu itnavody.sk a vítam ťa pri ďalšej lekcii z XHTML a CSS. Takže dnes sa dozvieš niečo o tvorbe odkazov na stránkach, odkazy, čo sú vlastne odkazy, na čo sa používajú, ako sa tvoria a bla bla bla. Takže odkazy sa v prvom rade používajú na to, aby si sa dostal z jednej stránky na druhú, čo je napríklad sa presmeruješ z jednej stránky na druhú stránku, alebo sa pohybuješ v rámci jednej stránky, ako napríklad v rámci jednotlivých kategórií, sekcií alebo tak, alebo ak máš dlhý článok, čo momentálne nie je, tak napríklad býva to pri licenčných podmienkách alebo pri nejakých zložitých dlhých článkoch, kde preskakuješ v rámci jednotlivých kategórií, klikneš na kategória a odskočí ti text niekde nižšie. Tak to sú tri základné hlavné použitia, kde sa používajú odkazy. Každá stránka ich má a 100% ti to bude pri tvorbe webu treba. Takže, ako na to? Takže odkaz sa tvorí v základnom A, anchor tagu, je to párový tag, skladá sa z A a lomeno A. Tak na to, aby si vytvoril odkaz na nejakú internetovú adresu, je to jednoduché, napíšeš A, do vnútra tagov píšeš text, ktorý má byť zobrazený, čiže toto je môj prvý odkaz a ide na Google. Ale to nestačí na to, aby to išlo na Google, lebo teraz je to len obyčajný text. Nedá sa klikať, nedá sa na ne robiť nič. Na to, aby na Google mohol ísť, potrebuješ napísať také atribút tagu a to je href a tam napíšeš http, lebo sa jedná internet hypertext transfer protokol www.google.com. Teraz to savneme, pozrieme v prehliadači a už sa nám tam zobrazila taká ruka, že sa dá na to kliknúť. Súpiš, pupíš, je tam Google. Takže ešte raz. Odkaz sa skladá z základného anchor tagu A, dovnútra ktorého píšeš text, ktorý má byť zobrazený pre ten obsah. A kde sa ten odkaz odkazuje, píšeš do tagu href. A do úvodzoviek napíšeš, kam sa odkaz odkazuje. Keby si chcel ale urobiť druhý spôsob odkazu, že sa chceš odkázať vo vnútri na stránku, tak potrebuješ si vytvoriť samozrejme ďalšiu stránku. Ja ju mám predpripravenú, sú to podmienky HTML. Čiže pre teba by to bolo kontakt HTML, podmienky HTML alebo neviem čo. No a tiež vytvoríš anchor tag. No, ideme sa odkázať na zmluvné podmienky. Keďže sa ideme odkázať niekam, takže potrebujeme href. A kam sa ideme odkázať, píšeme do zatvoriek. Čiže ideme na podmienky.html. Podmienky HTML sú v tom istom priečinku, ako sú v tom istom priečinku ako index, preto nepotrebujeme špecifikovať bližšie cestu, napríklad lomeno dokumenty, lomeno podmienky, alebo tak, funguje to ako v klasickom Windowsáckom File Explorer. Píšeš lomitko, priečinok, lomitko, priečinok, lomitko.
Teraz máme v tom istom priečinku, čiže nepoužívaš nič iné, iba podmienky HTML. Poďme sa na to pozrieť, čo to spraví, savenime. No, prvý odkaz je na Google, ten vieme. Druhý odkaz zmluvné podmienky a odkazuje nás na tú istú stránku, na stránku podmienky HTML. Vidíme, že zmenilo sa iba z index na podmienky HTML. Čo keď ale nastane ten tretí prípad, že máš takéto dlhočízne zmluvné podmienky a potrebuješ užívateľa rýchlo prehodiť do sekcie napríklad newsletter alebo stornovanie objednávky. Väčšinou sa to robí tak, že na začiatku sa urobí nejaký odkaz, že klikni si na stornovanie objednávky, klikni si na newsletter a stránka automaticky urobí blink a skočí dole na stornovanie objednávky. Tak to je tretie vžitie príkazu odkazov. Tak chceme vytvoriť hore tieto odkazy, takže musíme samozrejme začať anchor a tagom, chceme vytvoriť dva. Čiže chceme napríklad stornovanie a tiež chceme vytvoriť newsletter. Toto tu nás si zadefinuje na začiatku, že sa jedná o odkazy a chceme ich odkázať nižšie, ale to nižšie musíme ale povedať. Kde nižšie to má byť? Nalistujeme stornovanie objednávky a to pridáme tiež do anchor tagu, lebo chceme sa semka odkázať. Čiže pridáme to do tagu, ale keďže sa chceme sem odkázať a nie odtiaľ to preč, tak musíme napísať nie atribút href, ako to bolo predtým, ale napíšeš atribút name. Použiješ meno ľubovoľné, ale s nejakým logickým významom. Čiže storno, napríklad v našom prípade. A chceme ešte tiež odkázať na newsletter, čiže ešte raz. A name. A si to použijem takto, name a newsletter. Ukončenie tagu A. Tým pádom vidíme, že sa to odkáže presne na newsletter. Na to, aby si sa ale odkázal vnútri stránky, teraz už nemôžeš použiť href, ako to bolo predtým. Ale áno, teraz použiješ znova href, lebo sa chceš odkázať odtiaľto. Toto má byť odkaz, ktorý odkazuje dole, čiže použiješ href, ale nepíšeš storno, ako to bolo ako si písal napríklad podmienky, alebo ako si písal Google. Ale teraz musíš napísať, keďže je to vnútri, tak píšeš mriežku. To je znak, ktorý definuje, že to bude v rámci tohto HTML dokumentu a napíšeš storno, href a newsletter. Mriežka. A poďme sa na to pozrieť, alebo naschvál tú mriežku ťa odstránim, aby si videl, čo to urobí. Takže poďme na index, spustíme si to. Čiže odkaz na Google fungujúci a zmluvné podmienky. Fungujúci a vidíme stornovanie objednávky, newsletter, stornovanie objednávky, krásne to skočí na stornovanie objednávky a newsletter hodí chybu, lebo nebol taký dokument nájdený. Preto, ešte raz dôrazňujem, musíš napísať mriežku na to, aby to fungovalo nie ako odkaz na nejaký file, súbor, alebo ako webovú adresu, ale musíš tam mať riešku, že to má hľadať v rámci tohto textu. Z to uložme, spustíme nulné podmienky newsletter a už to funguje.
Super. A tak je tento text alebo vnútro a tak vôbec nie je podmienené, čo sa tam môžeš, že tam môže ísť iba obyčajný text alebo nemôže ísť obyčajný text. Môže tam ísť prakticky všetko. Zvyčajne sa tam dávajú obrázky alebo len obyčajný text. Text alebo obrázky. Taktiež sa tam môže dať iný formátovaný text, napríklad H3. H3. Môže tam ísť napríklad nejaký ďalší tag a bude to fungovať ako predtým. S tým, že môžeš dovnútra zložiť tag a teraz sa to zvýrazní podľa toho, ako je definovaný H2 tag, či H3 tag, ktorý sme použili. Funkcia sa nezmení, len treba si dať pozor, aby to bolo písané medzi zátvorkami a ako to bolo medzi tými jednotlivými tagmi. Čiže tagy, ďalší tag. A potom funkcia, čo to má robiť. Ref, alebo name, alebo class a ostatné veci. Dobre. Tak, ešte raz si to zopakujme. Keď sa chceš odkazovať na stránku, použiješ href http, napíšeš stránku a medzi tagy A napíšeš text. Keď sa chceš ale odkázať na vnútorný dokument, napíšeš meno dokumentu. Ale keď sa chceš v rámci jedného dokumentu, tak použiješ kľúčové slovo mriežka. S tým, že to neskôr definuješ dole, tiež ako anchor tag, s tým istým kľúčovým slovom, len bez mriežky. Dobre, to je všetko, čo som ti chcel dneska povedať. Naštuduj si to, je to veľmi jednoduché a 100% to budeš potrebovať používať. Ak máš nejaké nejasnosti, prípadne nejaké podnety, www.itnavody.sk je to správne miesto. Ahoj.